5, 4, 3, 2, 1, 50, pravá 3, 2, 2 gumy, viaže ľavú 3 plus 2, ľava 3 plus 2, 250, 250, bude pravá 1 guma, za ňou 200, 200 a bude ľava 1, 2 s gumou a 100. A potom na horizont, čo to môže byť, dvakrát cez ľavú 1 a 50, pozor, pravá 3 plus, pravá 3 plus, viaže ľavú 3 plus a 100, pozor, brzda, pravá 7 guma, úzko, čo to i vlhko môže byť, pravá 7, úzko, 50, ľavá 3 guma 1, malá pravá za ňou, viaže ľavú 3 guma, ľavá 3 guma, viaže pravú 2 guma, 100, a ľava 2 guma, 80, horizont, pozor, pravá 3 viaže 30, brzda, brzda, pravá 8, 30, brzda, pravá 8 za gumy. Viaže ľava 4, 6 za gumy. Máš pravú 2 teraz. A ľava 2, 2 plus, 120, 120, bude pravá 1. Široký prvý. Čo? Prvý je široký, nie? 150, hej, pravá 2 plus guma, 100. Ľava 1, 150 a brzda retarder, ten dlhý je cez také parkoviska. Správa, hej. Cez parkoviska. Piči. 140, choď po ľavej a brzda retarder na oči. Z ľavej strany, tu si ho zober. Prava 7, ľava 5, 6 guma a vidia sprava 7, šoto. Ľavu 1 na horizont, za ňou 300. Ľava 1 na horizont 300 a horizont cez malú pravú, horizont cez malú pravú, za ňou 100, cez malú pravú 100, bude ľava 2 a 150, horizont do ľavej 2, do ľavej 2, za ňou brzda retarder klasický, sprava 200, 200 a pravá 3 plus, zrež. Teraz máš pravú 3 plus zrež, viaže ľavú 2 zrež, ľavú 2 plus zrež, 1 a 150, cez malú ľavú viaže pravá 2, 150, nadiť zľava, teraz máš pravá 2 a 150, nadiť zľava, odpočíme na šotolinu, hej, pravá 6 za gumu. A hup, viaže ľava 3, 1, všetko šotolina, na horizont, 30 cez pravú 1, viaže ľava 2 plus oči, a viaže pravá 3 výjazd potom, hej, po hrane. Po hrane von, do pravej 2 plus, pravá 2 plus, 50 cez horizont, do pravej 2 a 100, a na konci pravá 3 plus, tu máš pravú 3 plus, viaže ľavú 2 zrež, ľavú 2 zrež, 150, a na konci pravá 2 už brzdí, za ňou vráca k ľavá 7, 8, 7, 8. Nechce hamať. 200 cez ľavú 1. Na konci pozor, pravá 3 s dvoma gumami cez cieľ. Zrež čisto, dva gumky. Môžeš, zrež čisto, dobre.